Ahojte, ja som Jessie a som tu aj Zeli, ale ona to natáča. A dneska to bude Back to School How. Budete čakať odo mňa. Áno, takže začneme tu s taškou. No proste je to taká taška. Tu má jedno vrecko, také. Tu má druhé vrecko a tu má na učebnice a tu má na vodu a vodu, alebo hoci čo. A zozadu je takáto a vyzerám v nej asi tak len musím si to ešte nastaviť, bo je veľká. Otvorenými. No takže tak. Potom tu mám ďalej takýto peračný Monster High. Tu mám zozadu Monster High. No nemám rada babiky, ale no. A zo spodu je taký zips a dnuka. Toto sú moje veci. To lepiacu pasku. Tu mám lepidlo. Aká značka? Značka. Print. A potom tu jí do kružidla. A znútra vyzerá asi takto. A je skade? A je z dráčiku. Potom tu mám taký maličký notesík na domáce úlohy. Tu má také poličky. To je väzba. Potom taký obal. Ukáž znútra. A znútra to je normálny zápisník. Bez riadkov. Potom tu mám taký... To si tam zavesí tam. No, alebo to bude mať aj taškovi. Tu mám taký rozvrh hodín tako. Hej. Back to school. Back to school. A no proste rozvrh hodín. Tak normálny. Teraz to najkrajšie. Potom tu mám taký matič. Mám to 4-krát, takže nebudem vám pozerať. Tu mám taký obal. Vnútra je takýto, že tu sa dá dať čo ešte. A tu je také. A takýto. Také. A vpredu také dve matičky, tu si napíšete meno. A tu je také chvíľky a zozadu. A tak. Tada. Jak plagát, ne? Vidíš, to si môže vedieť ako plagát. Tu môžem si napísať, čo hovoria. Nemusíš to mať na one. Takže tak. Potom ďalej tu mám nech sa to volá, no proste, nefarbičky. Pastelky. Také Talianska. Talianska. Itália. Carioca. A sú tam 12. A skade sú? Sú z Teska. Takže tu sú všetky veci. A tu? Tu je obal na žiečku. Už som si vybrala fialový, lebo ešte som mala zelený, ale znútra má takéto. Proste také má. Proste takéto má. A tam si máš napísať meno. Také. Ďalej tu mám tempery. 10 kusov je tam. Nedá. Také proste. A sú z Teska. No áno. A ešte z druhej strany je taký motýl. Otvorím vám to. Proste takto sú ešte v plastovom obale. No. Dobre, ukážem ešte vodové farby. Vidíte, to je krásne, biela, neviem aká. Žltá, oranžová, také. Zozadu cena, či čo to je. Cenovka. To si môžete zavesiť takto. A štětce nemáš? No. To sa dokúpim, to mám takú plastronku pekne, žirafu tu, nie? A je to modelín, olej modelovací hmota. A sú tam 10.
Neo. A tak to vyzerajú. A... Počka, nehyb tým. A proste tu je nejaké decko, nemôže to používať 3 roky. Od 3 rokov. Bo to mohlo zjesť. A posledné som si pripravil pre vás také peračky. V tele Angry A- Birds. Tak. Pink Flash. A takéto je tu. To je pekné, tejto strany, v tejto. No. Ja som piatačka. Znútra to má také vrecko. Potom tu mám gumu. Strúhatko, pravítko. Tam neviem, čo ešte dám miesto pravítka. Tu mám pero, 2 pera, 3 ceruzky, 1 kružidlo. Je zase 1 pero a potom farbičky také. Tak proste hotový peračník. A inak to nie sú všetky veci, ešte zošity nemám. No, zošity to ešte dostanem. Teraz to idem upratať, takže zatiaľ nočne to upracujem. Čau. Čau.